Takže v tomto videu si ukážeme základný princíp tohto prepletaného háčkovaného vzoru a tým sú tieto pásiky z dlhých stĺpikov, ktoré však nemajú ten základ reťazkových očiek. Výhoda toho spočíva v tom, že zo začiatku možno nebudete mať 100% predstavu, aký dlhý asi ten pás chcete mať, a tak môžete vždycky si ho dorobiť. Kdežto ako viete, pri reťazkových očkách, ako náhle si urobíte tú reťazku a začnete hačkovať späť dlhé stĺpiky, tak tam už toho veľa nenarobíte. Musíte to následne vypárať a začať od znova. A takto môžete pokračovať ďalej. Tento vzor môžete použiť na šál, ako som to urobila aj ja. Prípadne môžete si urobiť tie jednotlivé pásy dlhšie a dať si ich teda vedľa seba a zošiť. A môžete tým vytvoriť takú zaujímavú príkrývku. Tak, k tomu, aby sme si tieto dlhé, alebo teda tieto pásy urobili, si potrebujeme ukázať dlhé stĺpiky bez reťazkových očiek. A tie urobíme tak, že si uháčkujeme na začiatok 3 reťazkové očká, nahodíme a pracovať momentálne budeme s týmto posledným. Takže háčkovku vsunieme, nahodíme a pretiahneme. Máme teraz 3 slúčky. A čo bude základ tohto pásu je ten, že nahodíte, pretiahnete cez jedno. Nahodíte, pretiahnete cez 2, nahodíte a opäť cez 2. A tým nám vznikol druhý dlhý stĺpik. A opäť nahodíte. A teraz, keď si všimnete, tak tu je prvá slúčka, toto. A tu je druhá slúčka. My budeme pracovať s tou druhou slúčkou. Takže si ju uchytíme a do tejto medzery sunieme háčik, nahodíme a pretiahneme. A opäť máme 3. A už teraz vieme, že keď máme 3, tak nahodíme, pretiahneme cez 1, nahodíme, pretiahneme cez 2, nahodíme a cez 2. A ďalší dlhý stĺpik máme hotový. Tuto potom trošku stiahnite, aby sa to tak narovnalo. A opäť nahodíme a pracujeme s touto medzerou. Čiže máme 3. A opäť nahodíme cez 1, nahodíme cez 2 a nahodíme cez 2. A máme ďalší. A takto pokračujete viac menej dovtedy, kým nedostanete pás taký dlhý, ako potrebujete. A keď máte požadované množstvo týchto pásov, tak potom čiže takto nám vznikne a je to viac menej jeden z tých pásikov.